V rámci výjazdov záchrannej zdravotnej služby tých drogovo závislých je zhruba 10 % zo všetkých výjazdov. Keď na Slovensku záchranná služba spraví ročne okolo 500 000 výjazdov, tak to znamená okolo tých 50 000 ľudí. Najviac z toho samozrejme je alkohol a potom nasledujú ostatné drogy. Problém je v tom, že nie sú presné štatistiky podľa jednotlivých typov drog, pretože tá prednemocničná diagnostika je dosť obťažná. Ako nie je problém poznať, že človek je pod vplyvom nejakej návykovej látky, ale častokrát sú to kombinácie. Jediné, čo býva veľmi typický obraz, je intoxikácia heroínom, ale všetky ostatné drogy sú väčšinou kombinované s alkoholom, kombinácia sedatívnych drog, halucinátorných, excitačných a tá diagnostika len na základe klinického obrazu a prípadne nejakej anamnézy, teda zisťovania od okolia, o čo sa jedná, je veľmi diskutabilná a nejasná. A presná diagnostika sa môže robiť len laboratórne. Ale napriek tomu v tom najširšom slova zmysle tých pacientov so závislosťou na nejakých toxických látkach je v podstate dosť.